Či vlastne zostaň sedieť. Zubník zbojňadlo, teba hľadá! Zbojník zubadlo. Koľkokrát to mám opakovať? No ukáž sa, čo máš na sebe. Wow, aká krásna pracka. Zlatá? Hej, zlatá, od kráľa pána. Daj dolu ten opasok, dám ti špagát do gatí. Dobre, ale z ruky do kury. No, takže okráľuje ťa pán zdrav, či vlastne pozdravuje ťa pán kráľ, to je stresom. A odkazuje ti... No, čože mi odkazuje? Že plače za svojou zlatou kráľovskou korunou? Zase nemusíš plakať. No len chce, aby si ju vrátil. Ja ju mám vrátiť? To nepôjde. Ty si ju rožal. Tú zlatú. Nezožral, nechávam si to na neskôr. A vieš čo? Ja mám pre teba železnú okonu. Budeme meniť, daj mi tú zlatú. Pozrime sa. Veď si to povedal skoro bez popletenia. Tak, vieš čo? Zlatú ti nedám a túto železnú si beriem. Čo len teraz? Sumník Bonanto. Čo máš rád? Čo máš najradšej? Všetko z kovu. No najradšej mám čisté železo. Mňam. Ani zlatom nepohrdnem. To je ako zákusok, ale železo. Železo to je ako
pečená hus. Mám pre teba návrh. Vymenil by si tú zlatú rokonu za kopu. Veľkú kopu. Železa vravíš? A aká veľká je tá kopa? Táto veľká. Nepopletol si to. Áno, kde ju máš? Čo? To? No to je určite nejaký tvoj píger. Nie je gifer. To je magnet. Prihačuje všetko železné. Ako on priťahuje, že sa železo na to prilepí? Asi tak nejako. Vyskúšam. Je to zaujímavé. No, ale počúvaj ma sem. Bedák to nebude fungovať, pretože potom si ťa nájdem a uvidíš.